Mikuláš bol naozaj zaujímavý človek. Jeho životná cesta bola plná dobrodružstiev a zaujímavých vecí. Jednou z nich bola jeho cesta do Míry. Na tejto ceste vypadol jeden mladík z paluby lode. No a Mikulášovi sa ho podarilo zachrániť. Keď prišli do tohto mesta, tak sa tu práve vyberal biskup. No a ľudia hľadali niekoho, kto by predstavoval víťazstvo. V gréčtine znamená Niki, víťaz, a Laos, ľud. Uzhodli sa tak, že víťazstvo ľudu bude práve Nikolaus, teda Mikuláš. No, robil naozaj veľké a zaujímavé veci. V tej dobe kresťanov naozaj prenasledovali a často im išlo o život. On ich však svojím majetkom vykúpil a zachránil ich pred istou smrťou. Podarilo sa to aj jednej rodine, ktorá musela svoje 3 céry poslať na prostitúciu. No predvečer tohto všetkého im Mikuláš položil mesec zlata na okno. Kiež by sme všetci boli ako Mikuláš, rozdávali z čistej lásky.